Vítajte späť, moje meno je Samo a dnes pôjdeme liesť do Boulder Baru, ktorý sa nachádza na hlavnej stanici vo Viedni a ukážem vám moje 3 projekty, na ktorých pracujem. Myslím si, že to bude sranda, tak poďte si to užiť so mnou. Sme v Boulder Bare na hlavnej stanici. Je streda. Je asi 9 hodín, znova voda. Ja. Je 9 hodín a je to celkom dosť ľudí, čo som nečakal. Mali sme ísť dnes športovať hneď z rána, kedy to nie je tak plno, že by sme mali viac priestoru na to natočiť video. A o takomto čase tu nebýva veľa ľudí, ale dnes výnimočne tu je celkom dosť. Teraz mám rozcvičku za sebou, idem trošku na stenu sa rozcvičiť aj na tej stene, nejaké pohyby, pozície a potom ideme na to. OK, takže toto je stále v rámci rozcvičky. 6 a plus. Pravá ruka, nohy, pravá ruka, zase dynamický pohyb, pravá noha, top. Pritvrdíme 6C, zelená, celkom krimpy, ktorý pohyb pravá ruka, myslím teda pravá ruka, ľavá ruka. Prekryžiť. Noha. Ľava. Top. Takže sme hneď na tejto stene vedľa tej zelenej 6C plus. Štart so špičkou. Malo by to byť OK. Easy. Takže rozcvička je za nami a ideme na ten hlavný dôvod, pre ktorý točím toto video. To sú tie 3 moje projekty. To je prvý, 7B. Je to celkom taký statický, musíš to robiť pomaly. Sú to ťažké nohy, poď bližšie. Kommst du hier? Tu nám musíš stáť, ľavo, pravo, pravá noha, vymeniť zase tu nohy. Poď sem. Kommst du hier? Kommst du da? Tu musím potom postaviť moju celú váhu. Moc toho není, ale malo by to byť OK. Jo? Takže začnem hneď týmto, pokiaľ mám celkom silu, takže projekt 7B, pokus číslo 1. Takže pokus číslo 1. Teraz vymeniť nohy. Pravá noha. Tu je niekoho krv. Da ist Blut. Teraz už iba skočiť na ten top. Ešte sa postaviť. Železe. Sakra. Pokus číslo 1.
neúspešný. Takže pokus číslo 2. Je to myslené tak, že pravú nohu dáš sem a ľavú prikročí tam, taký jemný skok, ale ja si možno myslím, že dám sem pravú nohu a už dotiahnem na top takto z dola, takže pokúsim sa o to teraz. Pravá. Takže takýto top je to možno, že tzv. Cheating, ale v každom prípade pointa toho je, že mal by si mať obidve ruky alebo minimálne prsty na kameni, ktorý vyznačuje top a byť tam stabilný minimálne tie 3 sekundy. Takže v každom prípade sa to počíta. Ideme na problém číslo 2. Takže máme tu problém alebo projekt číslo 2, 7a. Ideme ľavou rukou medzi tie dva kamene, tzv. Jamming, pravú ruku k nej, pokračujeme pravou rukou ďalej na ten crimp, otočiť sa, dať koleno dnu, celkom divná pozícia, nájsť si tam stabilitu, pokračovať ďalej rukami, potom sa zase prehodiť na druhú stranu, celý sa otočiť, zase koleno dnu, nájsť si tam zase pozíciu, byť stabilný a easy top. Tento boulder som už robil predtým, ale nemohol som ho dať. Dnes som to dal na prvýkrát, za čo som rád, že to nemusím robiť znovu. Ideme ďalej. Takže máme tu tretí a zároveň posledný projekt 7+, asi najťažší z tých všetkých troch. Veľmi ťažký prvý pohyb pravou rukou na ten maličký crimp. Následne sa dostať oboma rukami na ten čierny trojuholník, dať si ľavú vysokú petu a potom pokračovať z tejto pozície by to malo byť už celkom fajn. Ísť ľavou rukou vyššie, pravá noha na ten maličký stup, pravá ruka je v pohode, vymeniť nohy, pravou na to maličké volume a na top taký jemný dynamický skok. Takže ideme na prvé pokusy. Ten začiatok bol veľmi náročný, ako môžete vidieť. Nevedel som úplne, že čo s tým, stále som sa tam šmýkal na tom čiernom volume. Ale pri tomto pokuse som si dal svoju ľavú ruku k tej pravej na ten maličký crimp a hneď to začalo spolu fungovať. Keď som si už myslel, že to bude v pohode, tak došiel ďalší ťažký pohyb. V tomto momente som mal sily na také 2 dobré pokusy, preto som si dal dlhšiu pauzu, vytrasol som si ruky, skoncentroval som sa, pretože som presne vedel, že čo chcem robiť. Stačilo to dať všetko dokopy a malo by sa to podariť, no však pozeraj.
Takže to bolo pre dnešok všetko. Ďakujem, že si to pozeral video až do konca. Ak sa ti to páčilo, tak samozrejme daj like, odber, koment. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus.